smiley pestá potrebujeme sušené paradajky, špenát, Wow. parmezán, píniové arašidové orechy, bazálku, olivový olej, soľ a korenie. Ticho, ešte stále si mi nevysvetlil, čo to tie pestá vlastne sú. Pesto pochádza z Talianska a je to studená omáčka. Môžeme si ju dať na cestoviny, zemiaky, opečený chlebík, šalátik alebo si dochutiť polievku. Jeho názov pochádza z talianskeho pestare, čo znamená roztrviť. Pestare. Ako prvé si pripravíme zelené smiley pesto. V mixéri si rozmixujeme bazálku. Páči? Už Pestare. vieš, keď uvidíš na smiley semafóre zelenú farbu. Zelená. Pestare. Poďme na to. Poďme na to. Parmezán, píniové oriešky, Olej. a dochutíme soľou a korením. A ide sa mixovať. A už to budeme mixovať. Štart. Štart. Dobre, to už stačí. Určite? Budú stačí. Pesto si vylejeme do myštičky. Ako druhé si pripravíme červené smiley pesto. Červené pesto si pripravíme zo sušených paradajok v náleve. Ako krásne to vonia. Ukážem ho? Výborne. Pridáme parmezán. Ten mám veľmi rád. No a ja. Tak. A ešte arašidy. Všude arašidy. A nakoniec dochutíme. A nakoniec dochutí. Výborne. Výborné. Páči sa. Ďakujem. Páči sa. Ďakujem. Emo, červená. Emo, červená. Pesto. Už stojím. Červený sú mu stojí. Červený sú stojí. Tak. Emo, už si budeš pamätať, čo jednotlivé farby smiley semafóre znamenajú? To si píš. Zelená je špenát, červená je paradajka. Zase si zapamätal iba jedlo. Smajlík.